skúsim ho tak precítiť, dobre? Skúsim ho tak precítiť. Ono to... Je to smiešné, ale ja to skúsim ešte osmiešniť trošku. V tejto mojej osade, dobre, kde ja bývam, viete, kde bývam, mal som asi 14 rokov a chodieval som tu s takými kamošmi von, oni sú odtiaľto, Martin a Igor, dobre, viac nepoviem. Martin a Igor, OK? Boli to moji veľmi dobrí kamaráti aj sú, ale už sa nesretávame až tak moc, lebo obidvaja bývajú inde už, to je jedno. Mal som asi 14, oni boli starší odo mňa o 2 roky, nech mali 16. Nasťahovala sa do tejto osady, kúsok odo mňa, tuto kde ja bývam, kúsok odo mňa sa nasťahovala proste žena. Ja som mal 14, oni mali 16. Bola v našom veku, nech mala 15-16 vtedy, ona bola dokonca myslím, že aj staršia odo mňa o rok. Myslím, že ona je staršia odo mňa o rok, takže ja mám 25, ona má teraz 26. Vydávame sa doteraz. Keď sa stretneme, pozdravíme sa, usmejeme sa, vždycky pohoda, pokecáme. No, ide o takú vec, že nasťahovala sa sem, nie do tejto osady a my s chalami sme vedeli, sme ho párkrát sme ho videli pred jej domom, ja neviem, čo s obsom sa tam hral alebo tak. Hovorí, že kokočak, poďme niekedy tam, normálne tam zaklopeme a zavoláme ho von, nie? Zavoláme ho von. Jedného dňa sme sa takto odhodlali a my sme ho videli na záhrade, že tam pobehovala. Na záhrade s obsom sa hrala. Tak sme na ňu zakričali, sme ju oslovili, sme sa rozprávali, viem, že sa volala, viem, jak sa volá, všetko viem, nebudem vám hovoriť meno. Nebudem hovoriť o nej nič. Na S, OK? Budeme ho volať S. Budeme ho volať slečna S, dobre? Slečna S. Počúvajte, ešte som nič nepovedal, ešte nič nie je smiešné. Lenže zistili sme, že slečna S má proste takého tata, že keď sa slečne S niečo stane, že keď sa slečne S skriví vlások na hlave, tak jej tato nám asi podrie za hlavy. Nám asi proste podrie za hlavy. Tato vyholená gebula, vieš, tato taký tatino proste. Dával si pozor na dceru, aj nám to takto naznačil. Nepovedal nám to priamo, ale naznačil nám to, že aby sme na ňu dávali pozor. My sme ho vypýtali, aby išla von s nami, aby s nami slečna S išla von. Tak sme ako 15-roční, že ideme jej to ukázať. Normálne sme zaklopali, hovorím, ujo, pustite slečnu S von s nami. Tak sa nás tak zobral bokom všetkých troch a hovorí, chlapci, dávajte mi na ňu pozor. A proste nám tak vysvetlil, tak nepriamo, že máme na ňu dávať pozor, lebo nám vykrúti krky. Víš, jasné, že čo sa vám tu môže stať s 3 chalanmi, Kriste, že my ju ochránime, že my ideme len poukazovať túto, vieš, my ideme len túto poukazovať naokolo. Tak sme jej poukazovali túto našu dedinu, túto našu osadu trošku a že ideme pozrieť na kameňolom. Že tu je kameňolom. Ona že čo kameňolom? 14-15 rokov som mal, čo ja viem, asi tak nejako cca. Čo kameňolom? A ona prišla z mesta. Ona sa nasťahovala z mesta. My, blázni, normálne Janošik 1, Janošik 2, Janošik 3, my sme boli kamzíci, tak my sme normálne tam skákali kadetade po kameňoch a tak, vieš, po lese. Lenže ona prišla z mesta a my sme ho prvý deň tí kokos zobrali hneď na kameňolom. Úplne na prudký kopec. No a to čo som vám včera ukazoval, ten strmý kopček, len včera to už to bolo strašne zarastené. To bolo ty kokos, 10, 11, 12 rokov dozadu, čo sa tam stalo, vtedy, keď sme tam išli, tak tam bol len taký strmý kopček, taký briežok po tých kameňoch a strašne veľa kameňov. No, hovorím, pozeráme, takto, už sme boli na vrchu a pozeráme, kadiaľ som ja zbiehal, čo som to včera zbiehal, tak tam boli len kamene a štrk, tak hovorím, že počúvaj, ja neviem, či to obídeme, že neviem, že to zbehneme aj s ňou, vieš, že keď tu máme proste ju, slečnú S, že obídeme to celé, ale obísť to bolo tak 500 metrov obísť. No 500 metrov pre 15 ročných chalanov, čo to bolo? Nič. Lenivé kokoty sme boli, hovorím, ja to zbehnem, že pohodička, ja to zbehnem. Hovorím, ja pôjdem prvý, vieš, a chalani potom tiež pôjdu a ty, slečna S, pôjdeš posledná a my ťa chytíme. Že súhlasíš? Jasné, pohoda, že pohodičke chalani, ja to zvládnem, čo si, že ja môžem ísť aj prvá, hovorím, nie, ty tu stoj, my to zbehneme prvý a my ťa budeme dole chytať. Jasné, pohodičke, hovorím, tebe sa niečo stane a tvoj tato ma zastrel, nie na ceste. Nič také, proste ideme prvý, zbehol som to ja, nie, ja kamzík a tak nebolo to nejaké extra prudké, možno pre babu, hej. Letel som, zbehol som to, nie. Hovorím, pohodička, že dobre, že poďte chalať ďalší. Tak aj Igor zbehol, aj Martin zbehol, zbehli to jak nič. Lenže, ja som to zbehol, ja som išiel prvý, ja som to zbehol a hovorím, že budeme ťa chytať dole, nie. A ja už som sa automaticky spoliehal na tých dvoch bláznov, na Igora, na Martina, že oni ju chytia. Tak ja už som proste išiel ďalej, nie. Tak to bol ten kopec a tak to bola cesta ešte. Tak to bol ten kopec a tak to bola ešte asi 5-10 metrov cesta. Ja už som kúkal takto dole do toho kameňolomu, nie, som tam nakúkal. A hovorím, že chalani, veď ju chytajte. Ja som sa len otočil a tí kokoti už boli pri mne. Oni už boli meter odo mňa, aj Igor, aj Martin. Ja hovorím, že vy idioti, veď ju chytajte. Ja som sa pozrel, ja som sa takto otočil na ten kopec a slečna S už v strede kopca. Tu,
tak to bol kopec a ona niekde normálne tu. A viete, že vám nohy nestíhajú niekedy? Keď máte strašne prudký kopec, tak vám nohy nestíhajú. No a čo spravíte? Však... Chat. Ja keď som to videl, jak sa ona rozbehla po tom kopci, v momente som spomalil čas. Asi vtedy som sa naučil spomalovať čas. Asi keď som mal 14-15 rokov. V momente som spomalil čas, jak som to ja videl, ja hovorím, že nie, že počkaj, len som začal kričať, začal som šprintovať, normálne som tam začal utekať, ale už som videl, že to je piče, že to nedobehnem ani kokor, ja som bol od nej tak 40 metrov už, ja už som bol od nej tak 40 metrov a ona už toto robila. Ona už proste sa pripravovala na pád, ona už letela, ona nebežala, ona už letela. Vieš, nestihli jej nohy, no a proste... Chlapci, ja hovorím, že... Ja ti hovorím, ja som spomalil čas, ja som sa len chytil za tú hubu. Kúkol som na to, jak letí. Hovorím, ona keď dopadne na tí kamene, tak to my sme mŕtvi všetci. My sme vybavení, pozrel som sa na Igora. Igor, že... Pozrel som sa na toho druhého kokota, na Martina, hovorím, že... On, že... Vybavený aj ten, úplne hotový. Ja keď som to videl, mne bolo normálne zle. Mne normálne prestávalo srdce byť. Mne normálne srdce prestalo mi byť normálne. Ja som normálne začal ma škrtiť. Ja keď som to videl, chlapci, a už som zrýchlil ten čas a zrazu len, že... A rozbila sa na tých kameňoch. Neviete si predstaviť, jak mala kraťase, mala krátke tričko. Padla po tých kameňoch, 1 000 000 kamienkov mala v dlani, v jednej aj v druhej. Kolená komplet rozbité, krvavé, úplne. Lakte rozbité, komplet takto celé krvavé. A postavila sa a že... Mne nič není! A ti hovorím, že normálne 7 litrov krvi stratila. A ja že... Ja som normálne rozmýšľal, že či ho mám jebnúť do toho kameňolomu, alebo ho mám zaviesť naspäť k tomu tatovi a počkám si na guľku. Že čo bude lepšie. Že keď mi díglom jebne do hlavy, alebo keď ho normálne sotím ho do toho kameňoloma. To mi normálne preblisklo hlavou, hovorím. Že ty kokot, to nad čím rozmýšľal, že čo ti jebe. Som normálne chytil tých chalanov dvoch, Igora a Martina, hovorím, že chlapci, a teraz čo? A všetci, že ja neviem, že nechajme ho tu. Povieme, že nás medveď napadol a že nestihla, že najpomalšieho proste rozhryzla. Hovorím, jebe ti to, nemôžeme povedať, my sme boli piči. Hovorím, teraz čo s tebou? A ona, že ja som pohodičke som a celá rozbitá, krvavá, dotrhaná. Ja hovorím, to takto mám ťa zaviesť normálne k tvojmu tatovi, však on mi odkusne hlavu. Hovorím, však mi vykúše tepnu. Ona, že nie, že pohoda, že ja to vybavím, že nič, že pohodičke. Že ja len prídem domov a poviem, že sa mi šmyklo. Ja hovorím, že ale veď my sme na teba mali dávať pozor. Nie, pohoda. Išli sme domov s ňou. Išli sme s ňou domov. Sme ho poslali samu domov. On za kríkom sme čakali, takto sme čakali, asi tu je taký, do piče. Keď som vám povedal, že tu, tak viete, kde býva? Tu je kúsok odo mňa taký krík, pred ich domom je taký krík. Taký veľký zelený krík, ukážem vám ho. Tak sme len takto nakúkali, spoza toho kríku, že čo sa stane. Zazvonila je, otvoril tato, že ty si kde bola? A hen ty sú kde? Ti hovorím to len za golier, to len... Chlapci, to len, ona keby mala čiapku, tak ti hovorím, tá čiapka ostane vo vzduchu. Ona zmizla normálne jak... Ja to neviem vysvetliť. To bol len taký flak. Ti hovorím, keby mala čiapku, tak tá čiapka ostane vo vzduchu, až potom vypadla tá čiapka. Ja že ty kokot, my sme v piči, chlapci, že on keď ma zbadá vonku, tak mňa rozjebe jak kokot. Kokot, pár dní dozadu nie, som išiel s chalanmi a že... Hovorím, čo to... Haló, chalani! On sa otočila, že... Hovorím, a sme piči. Ja už som sa prežehnával, ja už som máme písal SMS-ku. Že mami, mal som ťa rád, že ľúbim ťa. Ahoj. Som mi písal SMS-ku. Prišli sme tam za ním a on že... Pozeral sa na nás takým pohľadom. My že no, že... Tak, no, a on že... A začal sa ujebávať ako kokot. Začal sa ujebávať, že chalani, ja som bol mladý, ale... Však ste povedali, že mi na ňu dáte pozor a my, že ale veď to bola nehoda, že ona mi povedala všetko, že pohoda, že všetko mi povedala. Nepovedal nám, ako to ona vysvetlila. Zachránila nás. Ona nás zachránila. A potom sme ešte boli párkrát vonku, a potom si našla frajera asi v 16 a odtedy je s ním. Asi 10 rokov, možno už spolu majú aj dieťa. Neviem, či nie, spolu nemajú dieťa. Párkrát sa tu ešte stretneme, tuto v tejto osade našej a pozdravíme sa, zasmejeme sa, pokecáme. Ale pohoda, dobre to dopadlo. Nakoniec to dopadlo dobre. Nakoniec nás nepozabíjal.
ale bolo to nepríjemné akokoľvek. Keď som videl, jak padla, mne bolo zle. No ona je super, fakticky super baba. Ona mu nahovorila úplne isto iný príbeh. Keby mu povedala neviem to, čo sa stalo, tak isto vymyslela nejakú veľmi dobrú vec a nič nám nespravil. On pohoda, že ona mi to vysvetlila, že ale tak na budúci, že na ňu dávate väčší pozor. A hovorím, jasné, však to bola nehoda. Že to ja viem, že ona mi to vysvetlila, čo sa stalo. Hovorím, ty koko, ďakujem. To bolo strašné. To bolo strašné. Tatko ju doma isto vyjebal. Nie, to si nemyslím. On má ženu. Na to. Kriste, pane, prvý komentár som prečítala takú vec hneď. Ona? Koľko lomeno 10? Ona? Šéfo? Ona mala okuliare? Dala si ich dole a hovorím, no daj si ich. Ona bola o mnoho peknejšia. Mne sa páčila viac okuliarmi. Niektorým ženám sa proste tie okuliare hodia. Určite také ženy poznáte. Že s okuliarmi normálne sa mi viac páči tá žena. Taká učiteľkovská, taký na facku proste, že Ježiši Kriste, taký, že no, vie si to predstaviť, že Ježiš Maria. No pekná, veľmi pekná baba. Keď mám povedať koľko lomeno 10, tak 7-8, určite. Veľmi pekná baba.